Čo ak celý tvoj život ničí, nie je nepriateľ, ale milovaná osoba, s ktorou zdieľaš posteľ. Predstav si, žiješ v ilúzii dokonalej rodiny a v skutočnosti ťa pomaly trápia. Pripravujú o rozum, aby ti vzali všetko, čo je ti drahé. V tomto príbehu nie sú žiadni víťazi, len klamstvo, strach, zrada a jedno strašné tajomstvo, ktoré vypláva na povrch neočakávané. Pozri si to dokonca, čaká ťa niečo, čo prevráti všetko na ruby. Bola skorá jar, jasný deň, za oknom šepkali kvapky. V byte voňalo jablkovým koláčom a čerstvo vypranou bielizňou. Elena stála pri žehliacej doske, automaticky žehlila manželovú košeľu. Robila to už 100-krát a v tej chvíli sa jej zdalo, že je všetko v poriadku. Ale za týmto pokojom už dýchčal šepot prichádzajúcej zrady. Deň sa zdal byť obyčajný. Jej manžel, Martin, úspešný, uznávaný, zdržanlivý redaktor. Hovorilo sa, že sa nepozerá na iné ženy, hoci pod jeho vedením pracovali desiatky bystrých, krásnych a ambicióznych žien. Elena nežiarila, jednoducho jej to ani nenapadlo. Spoznali sa ešte na univerzite. Vtedy ona, študentka fakulty fotografie, on, hviezda žurnalistiky. Zblížila ich spoločná vášeň pre reportáže, dlhé rozhovory o profesii, sporné zábery, nočné prechádzky mestom. Všetko bolo ako vo filme. Rýchly románik, svadba, kariéra, úspech. No boli aj jazvy. Elena si pamätala bolesť toho tehotenstva, ktoré sa skončilo príliš skoro. Drobné dieťa, narodené v 6. mesiaci. Počula slabé pískanie. Potom ticho. Povedali, že srdce nevydržalo. Povedali, že dieťa zomrelo. Elena uverila. Nepoukázali jej telo. Jednoducho jej oznámili, že je všetko preč. Martin pochoval dievčatko bez nej. Plakala na malom kopčeku, nemajúc ani fotografiu. Odvtedy sa toho veľa zmenilo. Elena sa pokúšala vrátiť k profesii, no srdce sa jej stiahlo. Nedokázala sa znova pozrieť do objektívu. Všetci hrdinovia sa jej zdali prázdni. Nakoniec jej Martin navrhol, aby prestala pracovať. Oddychni si, povedal. Si príliš vyčerpaná. Venuj sa domácnosti. A ona súhlasila. Bez boja. Roky plynuli. Martin robil kariéru, vracal sa domov unavený, niekedy neskoro. Ale Elena nič netušila. Varila mu kávu, žehlila košele, prala ponožky a myslela si, že je všetko v poriadku. Občas prišla jeho matka, prísne sa usmievala, hovorila, aké má syn šťastie na manželku. Elena to brala ako samozrejmosť. Všetko bolo akoby zamrznuté a zrazu jeden náhodný večer. Martinovi zazvonil telefón. Jeho pohľad znepokojil. Povedal, že to je jeho matka. Budem musieť zájsť, došli jej lieky. Slová boli všedné, ale intonácia bola iná. Keď odišiel, Elena pocítila úzkosť. Niečo ju chytilo. Pristúpila k dverám kúpeľne, kam si šiel telefonovať. Zapol kohútik, ale nebral do úvahy, že jej sluch bol vyostrený podozrením. Ty si zase s tým? Ozývalo sa pridusene. Predsa som povedal, žiadne problémy. Nie som si istý, či je to vôbec moje dieťa. Elenino srdce sa zastavilo. Dieťa? Nekričala, nevyletela do kúpeľne s obvineniami. Zamrzla, padla do ticha. A potom prišlo uvedomenie. Všetko, v čo verila, lož. Zradil ju. Niečo skrýva a vtedy pochopila, treba konať inak. Pokojne, chladne, podľa plánu. Ráno. Všetko ako vždy, káva, hrianky, šuchot novín. Martin sa pomaly pripravoval, kontroloval si čas na hodinkách. Elena sa na ňo pozerala akoby prvýkrát. Jeho ruka ju zvyčajne objala okolo pása, poboskal ju na spánok a odišiel. O pol minúty sa za ním dvere zatvorili. Elena už stála v predsieni. Mala na sebe kabát, ktorý dlho nenosila. Obuv, stará, ošuchaná, takmer neviditeľná. Šikovne vyklzla z domu a o pár minút už sedela v taxíku. Za tým SUV. Krátko prikývla vodičovi. Ten mlčky zapol smerovku. Koho sledujeme? Spýtal sa o minútu, neotáčajúc sa.
Môjho manžela, pokojne odpovedala Elena. Jazdili ulicami, nenápadne, bez upozornenia. Elena takmer nedýchala, hľadiac, ako manželovo auto kľučkuje mestom, prechádza cez most, odbočuje k parku, na okraji. Nie k matke. Nie do redakcie. Martin vystúpil z auta a zamieril k žene. Čakala ho pri starej lavičke, ruky vo vreckách. Pár slov. Podal jej obálku. Žena ju skryla do kabáta. Neobjali sa. Nepoboskali sa. Jednoducho sa rozišli. To je všetko? Spýtal sa taxikár. Elena prikývla. No vnútri to vrelo. Vrátila sa domov skôr, než očakávala. Celé ráno sedela v kuchyni, hlavu zovretú v dlaniach. Prsty sa jej triasli. Srdce jej búšilo ako rozsudok. Znova počula vety, útržky viec z kúpeľne. Nie som si istý, či je to moje dieťa. Pochybuje? Takže možno je to predsa len jeho. Necítila ani slzy, ani hystériu. Len hroznú, chladnú jasnosť. Neskôr toho istého dňa sa stretla s kamarátkou. Andrea. Blízka. Jediná. Tá, ktorá bola pri nej v najhoršom období, v nemocnici, keď sa všetko rúcale. Nevšimla si niečo zvláštne na Martinovi? Spýtala sa Elena pri šálke kávy. Ako to myslíš? Úprimne sa prekvapila Andrea. On je svätý, ako by ho vietor unášal okolo všetkých dievčat v redakcii. Elena, čo to? On je do teba blázon? Vždy bol. Elena sa jej pozerala do očí a potom sa ešte spýtala. A fámy? Klebety? Možno niekto v redakcii hovoril, že má niekoho? Andrea sa zamračila. Ani nežartuj takto. Čože? Máme tu klub? Znič rodinu priateľa? Nikto by si ani len pomyslieť nedokázal. Elena nič neodpovedala. Jej kamarátka klamala. Cítila to. Príliš sebavedomý pohľad. Príliš správne slova. V ten večer si Elena ľahla spať sama. Martin povedal, že sa zdrží na porade. Čakala. Dlho. Hodinu. 2. Keď sa v chodbe ozvali kroky, predstierala, že spí. Áno, ona nič nevie. Zašepkal Martin do telefónu, stojac v predsieni. Všetko ide podľa plánu. Kým je ospalá a bezradná, môžeme sa stretávať v pokoji. Áno, ale zatiaľ rozvod nie je možný. Potrebujem, aby podpísala prevod bytu. Potom už to pôjde. Elena počula. Každé slovo sa jej vrážalo do mozgu ako klinec. Klamal, podvádzal ju. Hral hru a mal plán. Zbaviť sa jej. Nie fyzicky, morálne. Spraviť z nej blázna. Presvedčiť všetkých, že nie je pri zmysloch. Primiešať jej niečo do čaju. Podraziť ju. Zlomiť. Izolovať. Elena pomaly otvorila oči a pochopila. Začala sa nová hra, kde sú v stávke jej rozum a život. Na nasledujúce ráno sa Elena prebudila s ťažobou na hrudi. Nie z choroby, z uvedomenia. Z pravdy, ktorú už nevyhodíš z hlavy. Spomínajúc na to, čo počula, na každú intonáciu, každú Martinovú vetu, cítila, ako sa jej pod nohami rúca svet. Hovoril o nejakých kvapkách, dávkovaní, zatemnení mysle. Znamená to, že všetko, čo sa jej dialo, spomalenosť, ospalosť, čudné sny, nebolo náhodou, naozaj jej niečo primiešaval do čaju. Elena vstala, pomaly, ako by sa pohybovala hustou vodou, zamierila do kuchyne. Všetko sa zdalo obyčajné, no ona sa teraz na svoj dom pozerala ako na pascu. Otvorila všetky skrinky, pozrela za kávu, pod dres, do lekárničky. Nič. Žiadne fľaštičky, žiadne balenia, žiadne vrecúška s práškom. Potom Martinova pracovňa. Stôl, zásuvky, nočný stolík. Čisto. Žiadne stopy nezostali. Veď to ale hovoril. Priznal sa? Znamená to? Nosí to so sebou. Skrýva. A možno aj pokračuje. Vrátila sa do spálne, ľahla si a predstierala, že je chorá. Aby ho zmiatla. Aby získala čas. Martin sa vrátil na obed. S kvetmi, s úsmevom, s cukríkmi. Si ešte stále malátna? Bolí ma hlava, zašepkala Elena, hľadiac na zem. Možno čaj? Spýtal sa jemne. Len ak ho pripravíš ty. Prikývol a odišiel do kuchyne. Počula, ako vrzga kohútik, ako niečo nalieva, ako štrngoce lyžičkou. A potom pauza. Dlhá. A znova kroky.
Vrátil sa s 2 šálkami. Usmiala sa a spýtala: Prosím, prines mi telefón. Chcem zavolať mame. Kým odchádzal, Elena vymenila šálky. Jej čaj sa stal jeho. Jeho vyliala do umývadla, nalievajúci len čistú vodu. Nevedela, čo tam pridáva, no už nemienila byť pokusným králikom. Vrátil sa, pili mlčky. Martin, ako obyčajne, rozprával niečo o redakcii. A Elena prikyvovala a pritom sledovala, ako si odpíja zo šálky, do ktorej si pravdepodobne sám nasypal jed. Myšlienka ju striasla. A predsa vo vnútri sa objavil zvláštny pocit triumfu. Začala ovládať situáciu a večer, keď zaspal, siahla do jeho saka. Nahmatala flaštičku. Bez etikety. Priehľadnú. S tenkou pipetou. Nevyliala ho. Elena opatrne preliala obsah do fľaštičky od očných kvapiek a do pôvodnej fľaštičky naliala vodu. Všetko vrátila späť. Teraz bude presvedčený, že všetko ide podľa plánu. Na nasledujúce ráno sa znova stratila v spánku, rozbila šálku, urobila scénu pre nič, za nič. Všetko, ako chcel. Elena, čo ti je? Vystrašene šepkal Martin. Som unavená. Nenávidím riad. Zakričala a hodila tanier do smetného koša. Odstúpil. Všimla si, v jeho očiach sa rozsvietila nádej. Veril, že sa rúca. Ale v skutočnosti zbierala úlomky pravdy a už vedela, čo má robiť ďalej. O pár dní zaklopali na dvere. Elena, ahoj! Z prahu vošla pani Eva, Martinova matka. Len som sa rozhodla zastaviť, priniesla som koláč. Jablkový. Ako ho Martin ľúbi. Elena prijala koláč, usmiala sa. Ako sa má syn? Spýtala sa svokra. Nerozprával, ako sa cítiš, ale v práci hovorí, ako by to u vás bolo zlé. On sa trápi. Elena prižmúrila oči. Trápi sa? Veď spí s mojou kamarátkou a plánuje ma strčiť do blázinca. Všetko je v poriadku, pokojne odpovedala. Len jar. Tlak. Trochu unavená. Samozrejme, že si unavená. Sedíš doma, všetko je na tebe. Domáce práce, to vyčerpáva. Zbytočne si odišla z práce, úprimne. Ale kto by ťa súdil? Posedeli pri čaji, jedli koláč. Rozprávali sa. Elena predstierala, že je všetko ako predtým. Ale každé slovo pani Évy znelo ako skrytá kontrola. Ako by sa snažila zistiť, ako ďaleko zašla jej choroba? A potom si Elena všimla. Koláč nie je len koláč. Na tanieri, ktorý jej podala svokra, zostala sotva badateľná stopa belavého prášku. Rýchlo sa rozplynul od pary. Pani Eva je tiež v hre. Jej tvár zostala maskou. Ale Elena už všetko pochopila. Večer, keď sa Martin vrátil, Elena ho privítala v šatách s upravenými vlasmi a nežným úsmevom. Vieš, dnes bol pekný deň. S mámou sme sa tak milo porozprávali. A koláč bol chutný. Tak to je výborne, povedal. Naliať ti čaj? Áno, nalej. Len mne, z inej kanvice. Nový som si uvarila. Trochu sa napeol, ale prikývol. Ona sa usmievala. On sa usmieval. A obaja vedeli, všetko sa len začína. Všetko sa začalo telefonátom. Neznámy ženský hlas ju oslovil menom. Hovoril zdvorilo, no v hlase sa ozývala úzkosť. Prepáčte, ste Elena Nováková? Áno. A vy ste kto? Volám sa Katarína. Som vychovávateľka v detskom domove číslo 4. Našla som vaše číslo cez polikliniku, ku ktorej ste priradená. Elena znervóznela. Prepáčte, ale je to tak nečakané. Prečo mi voláte? Pauza. V slúchadle bolo počuť len jej vlastný, zrýchlený dych. Chcela by som sa s vami porozprávať osobne. Týka sa to vašej céry. Ticho. Husté, ťažké, ako sirup. Elenino srdce prestalo byť na pár sekúnd. Mojej céry? Spýtala sa sotva počuteľne. Áno. Sedela v kaviarni v centre mesta, v rukách ženy oproti bol na polovicu preložený výtlačok miestnych novín. To bol znak, podľa ktorého ju mala spoznať. Elena vošla a okamžite stuhla. Bola to tá istá žena, s ktorou sa Martin stretával v parku. Tá, ktorú kedysi považovala za milenku. Vy? Sotva vydýchla Elena.
Áno, prikývla žena. Volám sa Katarína. Prosím, sadnite si. Potrebujeme sa porozprávať. Sadli si. Elena cítila, ako sa jej chveje šálka v ruke. Viete, začala Katarína, vaša dcéra Ema potrebuje operáciu. Zložitú, naliehavú. Bojíme sa stratiť čas. Obrátila som sa na vášho manžela. Dal 10 000 eur a povedal, viac už pomôcť nemôžem. Aká Ema? Prerušila ju Elena. Moja dcéra zomrela. Pred 6 rokmi. Povedal mi to lekár. Pochovali sme ju. Mýlite sa. Katarína mlčala a potom, bez toho, aby z nej spustila oči, vyložila. Dievčatko, Ema. Narodila sa hlboko predčasne. Odmietli si ju zobrať z pôrodnice. Podpis na dokumente je váš. To je falzifikát, zašepkala. Ja som sa nevzdala. Nevidela som svoje dievčatko. Nedovolili mi. Oklamali ma. Dýchala s námahou. Svet sa rúcale. Všetky múry, ktoré tak dlho stávala, sa rozpadli na prach. Je naživé? Prekvapene sa spýtala Elena, zvierajúc prsty až do bolesti. Je nažive. Má 6. Má vážne problémy so zrakom. Ale je úžasná, inteligentná, láskavá, citlivá. Je veľmi podobná vám. Elena si nepamätala, ako vyšla z kaviarne. Ako si sadla do taxíka. Ako cestovala. Svet sa vznášal. Tváre ľudí na uliciach boli rozmazané, ako by sa všetko dialo pod vodou. Keď prišli do detského domova, riaditeľka ju privítala nepriateľsky. Prišli ste? Spamätali ste sa? Pred 6 rokmi ste sa jej zriekli? Teraz sa vám prebudilo svedomie? Nemáme tu cirkus, vážená. Ja som nič nepodpísala. Povedali mi, že zomrela. Mám aj úmrtný list? Hrob? Riaditeľka stichla. Pozrela sa na ňu s iným výrazom. Tak, potom je to iné. Poďme. A šli. Po dlhej chodbe s bledými stenami, voňajúcej varenou repou a lacnými čistiacimi prostriedkami. Kde si v hĺbke tejto budovy Elena vedela? Stretne svoju dcéru, svoju skutočnú, živú dcéru, ktorú jej vzali. V herni bolo hlučno. Deti, farby, cerusky, smiech, šuchot kociek. Elena stála na prahu a uvidela ju. V rohu, na pufi, s plyšovým medvedíkom v rukách. Tenká, s malým nosom. Vlasy zapletené do 2 nerovných copov. Na nose obrovské okuliare. To je ona? Zašepkala Elena. Ema, prikývla riaditeľka. Elena pristúpila. Ahoj, Zlatko. Volám sa Elena. Môžem si k tebe sadnúť? Ahoj, zašepkalo dievčatko. A vy ste kto? Som fotografka. Chcem ťa odfotiť. A na čo? Ja som škaredá. Elena cítila, ako sa jej slzy kotúľajú po lícach. Sadla si vedľa nej. To nie je pravda. Si to najkrajšie dievčatko na svete. Ema sklopila zrak. Ale mám zlé oči. Všetci sa smejú. A ja nebudem. Len chcem, aby si sa usmiala. Pre mňa. Ema prikývla. A prvýkrát sa usmiala. Noc. Tma. Elena sedela na podlahe vo svojej obývačke chrbtom k pohovke. V rukách starý kontajner od šošoviek. Vo vnútri tá istá látka, ktorú jej Martin kvapkal do čaju. V hlave jej hučalo. Nie zo strachu, z hnevu, z nahromadenej bolesti. Držala aj diktafón. Malý, nenápadný. Vo vnútri všetky rozhovory, všetky dôkazy. Šepot, prehovárania, priznania. Martinov hlas, sebavedomý a cynický, a Andrejn hlas, zradkyne, ktorá sa skrývala za maskou kamarátky. Teraz Elena vedela všetko. Vzali mi 6 rokov? Zašepkala do ticha. 6 rokov. Dieťa, život, rozum, lásku, dôveru. Všetko. Ale teraz poznala pravdu. Najprv sa vrátila do pôrodnice. Vzala si výpis, dokumenty. Vytlačila úmrtný list, ktorý sa ukázal byť falzifikátom. Podpis lekára nesúhlasil. Zamestnankyňa na recepcii, nervózne žmurkajúc, potvrdila. Primár, ktorý podpísal dokument, už dávno odišiel z krajiny. Čudné? Nie. Podozrivé? Áno. Ďalšou bola návšteva právnika. Žena so sivými očami. Mlčky si vypočula všetko, prikývla. To je podvrh. To je trestný čin. Podpisy sú sfalšované. Dokumenty sú vymenené. Ak ste ochotná ísť do konca, začneme. Elena prikývla. A ešte.
váš byt. Skontrolujte, či nie je začatý proces prepisu vlastníctva. O 3 dni právnička zavolala. Áno, dokumenty sú už na schvaľovaní. Váš manžel podal žiadosť o darovaciu zmluvu. Váš podpis je sfalšovaný. Elena nebola prekvapená, len silnejšie zovrela peste. Ale hlavné bolo zdravie Emy. Dievčatko potrebovalo urgentnú operáciu. 2 milióny eur. Suma nie malá. Nevedela, kde ich zobrať. Predať šperky, zobrať si pôžičku, zbierať dary. A tak, v jednu z nocí, keď prechádzala starý fotoarchív na notebooku, napadla ju myšlienka. Fotoprojekt. Nie o sebe. O deťoch. O detskom domove. O Emičke. Nie priamo. Bez mien. Bez obvinení. Len príbehy. Snímky. Portréty. Oči. Skutočné. Silné. Dojímavé. Projekt neviditeľný. Elena zdvihla fotoaparát, ktorý nedržala v rukách 6 rokov. Od prvého záberu sa jej dých stal rovnomernejším. Ruky pevnejšie. Znovu sa stala sama sebou. Publikácie sa šírili na sociálnych sieťach. Zdieľania, komentáre, účasť charitatívnych fondov. O 2 týždne jeden známy fond previedol peniaze na operáciu. O 3 Elene zavolali z televíznej relácie. Chceli urobiť rozhovor. V tej chvíli Martin pochopil, že stráca pôdu pod nohami. Prišiel domov s kyticou, s prsteňom, s ospravedlnením, s úbohou hrou. Elena, ja som všetko pochopil. Odpusť. Bol som hlupák. Nedokázal som bez teba žiť? Usmiala sa. Pokojne. Ja som tiež všetko pochopila, Martin. A prepáč, ale teraz je už neskoro. Nič už nestihol povedať. V chodbe sa objavila žena s priečinkom v rukách. Dobrý deň. Som vyšetrovateľka prokuratúry. Martin Stejskal. Zbledol. A o čo ide? Podozrenie z podvrhu, nezákonného zadržiavania dieťaťa, pokusu o otravu a falšovania dokumentov. Pôjdete s nami? Martin sa pozrel na Elenu. To si ty... Áno, prikývla. To som ja. Pani Eva sa pokúsila zasiahnuť. Neskôr. Zavolala. Prišla. Klopala na dvere. Kričala. Je to tvoj manžel? Ty všetko ničíš. Prečo? Elena otvorila, pozerajúca jej priamo do očí. Viete, koľkokrát som si myslela, že ste prísna, ale spravodlivá a vy ste jednoducho taká istá ako on. Zradkyňa. To bolo pre jeho budúcnosť. Zašepkala svokra. A čo moja? A čo Ema? Čo budeš robiť teraz? Spýtala sa pani Eva. Žiť, pokojne odpovedala Elena. S dcérou. Vo svojom byte. Vo svojom rytme. Bez vás. Dvere sa zabuchli. V ten istý deň Elena prišla na kliniku. Emička sedela na posteli a kreslila. Slnko a dom. Zdvihla oči. Teta Elena, a ty ešte prídeš? Samozrejme. Usmiala sa. Teraz som vždy pri tebe. A objala dcéru. Pevne. Naozajstne. Prešiel mesiac, Elena stála pri okne detskej izby a sledovala, ako Ema kreslí fixkami dúhu v zedile. Jej operácia prebehla úspešne. Zrak sa stabilizoval a dievčatko teraz dokázalo rozoznávať farby, tvary, dokonca aj čítať jednoduché knihy. Všetko, čoho sa Elena bála, zostalo za ňou. Takmer všetko. Raz, vracajúc sa domov, našla v schránke oznámenie. Súd. Pojednávanie v prípade Martina Stejskala. Už necítila strach. Len vnútornú pevnosť a jasnosť. Súd netrval dlho. Dôkazov bolo dosť. Sfalšovaná darovacia zmluva, testy na psychotropné látky, zvukové záznamy rozhovorov, dokumenty o vzdaní sa dieťaťa s falšovaným podpisom. To všetko Elena predložila pokojne, chladnokrvne. Bez slz, bez kriku. Už nemalo zmysel v emóciách, len fakty. Martin mlčal. Jeho tvár bola sivá ako starý betón. V istom momente sa pokúsil hrať obeť. Rozprával o nervoch, preťažení, tlaku matky. Ale súd mu neveril. Uznali ho vinným z niekoľkých obvinení. Podvrh, podvod, nezákonné zbavenie svojprávnosti. Andreu vypočúvali osobitne. Všetko popierala. Podarilo sa dokázať len spoluúčasť na morálnom tlaku. Stratila prácu, reputáciu a zmizla z mesta. Po pojednávaní Elena vyšla z budovy súdu. Tam už čakali novinári. Prešla okolo. Nezastavila sa
Nedala ani jeden komentár. Na druhý deň si zobrala Emu z kliniky. Išli domov. Dom, ktorý jej chceli vziať, ktorý si vybojovala späť. Ema stála v chodbe, držiaca za ruku plyšového medvedíka. Mama, je to naozaj náš dom? Áno, slniečko. Náš. Navždy, previedla ju po izbách. Ukázala staré fotografie, otvorila zásuvky s hračkami, ktoré starostlivo uchovávala. A toto je tvoja prvá zavinovačka. Kúpila som ju mesiac pred pôrodom. Vtedy som ešte nevedela, akej farby by mala byť. Ale teraz viem. Presne zelená ako tvoje očká. Usadili sa na pohovke. Elena prvýkrát po dlhom čase pocítila, že môže jednoducho byť. Bez očakávaní, bez strachu. Jednoducho byť s dcérou. A v noci sa jej znova sníval sen. Ale teraz nie ten istý. Nie ponurý, nie s obsom a dievčatkom v hmle. Teraz teplo. Ona a Ema na lúke. Kvety. Smejú sa. A vedľa nikto nestojí, aby im prekážal. Toto nie je len príbeh o zrade. Je to príbeh o návrate k sebe. O žene, ktorá kedysi verila cudzej láske viac ako sebe, no našla v sebe silu všetko zmeniť. Elena prešla klamstvom, podvodom, stratou, osamelosťou. Ale v tomto pekle si zachovala to hlavné. Srdce, vieru, schopnosť znova milovať. Teraz jej život patril len jej a jej dcére. A len ona rozhodovala, aký bude. Ak sa vám príbeh páčil, prosím, dajte like, odoberajte kanál a zanechajte svoj komentár. Pre nás je to veľmi dôležité. A dokázali by ste odpustiť takúto zradu? Napíšte do komentárov. Preberieme to spolu.